začať s touto podkladovou bázou od Maybelline Master Prime, ktorá by mala byť akože proti začervenaniu, lebo zase mám takto celý nos a veci. Použila som ju iba zatiaľ raz, takže nemám tiež na ňu úplne názor, takže uvidíme, že čo to spraví. Ja sa veľmi teším, pretože natáčam konečne v novom dome a mám to tu úplne super usporiadané, neviem, ako to bude do budúcna. Že ja som bola nachystaná na toto natáčanie za 2 minúty asi, čo v byte predtým nebolo možné, pretože tam som si proste musela veľmi zložito celý ten setup robiť. Idem ďalej použiť tento hydratačný make-up od L'Oreal Bonjour Nudista. Je to odtieň Clear Light, čo je trošku také blbé, že je hydratačný. Ja mám pleť zmiešanú a takto, keď už začína byť trošku slniečko, tak mne sa akože po pár hodinách dosť rýchlo začne lesknúť pleť. A idem ho nanášať touto strašne chutnou húbkou od... Dúfam, že to je Tony Moly, teraz som zostala zaskočená. Že tam mi veľmi, veľmi dlho trvalo, než som si vôbec nastavila všetko na natáčanie. A teraz som tam sedela zakliesnená medzi žehliacou doskou, na ktorú som si vždy pokladala make-up, medzi foťákom a postelou. A bolo to úplne, akože ja som, a najmä líčace tutoriály som neznášala robiť, lebo bolo mi to nepohodlné, všetko sa mi tam kývalo. Teraz mám dojem, že konečne ma už aj tie líčace tutoriály začnú baviť a že to bude fajn, lebo... Dobre sa tu vidím, dobre som všetko nastavila, akože možno vás to nezaujíma, ale ja sa fakt z toho veľmi, veľmi teším. Môj taký prvý dojem z tohto make-upu je, že je veľmi slabo krytý, lebo môžete vidieť všetky moje defekty na pleti stále. Ha! Takže áno, je to BB krém, ja som hovorila make-up, OK, beriem späť, takže je to BB krém, lebo má to také krytie ako BB krém, takže... Dobre, toto už asi v živote nebudem používať, lebo ja tieto veci veľmi nemusím, lebo... Ja mám začervenanie všetko a proste mne to nič neurobí na pleti, žiaľ. Druhé, čo by som veľmi rada chcela vyskúšať, je tento krémový make-up od Zervy. Ten sa mi práve že vidí byť odtieňom dosť tmavý, ale že vraj sa prispôsobuje pleti. Keďže som si dala tento bledý BB krém, tak by to... Tak toto neviem. Akože paradoxne, nemám pocit, že to je až také zlé. Lebo myslím si, že tým, že je toto krémový produkt, na toto by mi veľmi nepomohli ani tie bieliace kvapky, lebo však je to krémové, tie bieliace kvapky sú tekuté, ale nemám dojem, že to je až také zlé. Uvidíme, ako skončím. A normálne nie som si istá, či tento make-up by sa lepšie takto nerozotieral štecom, čo akože ja idem štetec na make-up chytiť asi po 2 rokoch. Toto, keby bolo trošku blečšie, tak sa mi to veľmi páči, lebo robí to taký trošku pudrovejší efekt na tej pleti. Aj sa to pekne zapracovalo všetko, len teda ten odtieň je mi tmavý, lebo všade si ešte stále vidím dosť výražky a bojím sa to vrstviť, že to už bude veľa. Takže budem musieť korektorom nejakým to doklepnúť. No nič, dobre, idem použiť tento Dermacol, toto mám odtieň 208. Zaujímalo by ma, ako máte skúsenosť s týmto Dermacolom, lebo ja ho zvyknem používať ako korektor, lenže to tiež málo kedy, lebo tento make-up je veľmi mastný. A keď ho trošičku použijem na väčšiu plochu, tak ja sa akože z toho lesknem jak fakt akože vianočné ozdoby. Inak táto húbka je úplne mega. Ona je asi takáto, keď je suchá. Brutálne zväčší objem. Tento špíc je úplne precízny, mega. Akože táto húbka je fakt super. A stojí myslím tiež nejak do 5 eur. Od očí použijem Fit Me v odtieni 05. Ináč úplne rozumiem, prečo sa ten Dermacol používal vo filme, pretože to fakt, to stačí trošku a to vám prekrie aj podľa mňa aj ksicht celý. Že on je na toto fakt dobrý, len škoda, že je taký ťažký a na mňa je veľmi mast. Použijem licenku od Maybelline, dosť veľa produktov tu budem mať od Maybelline. Je toto akože matná krémová licenka v odtieni 10, Flirty Pink. A ja som si ju síce predtým aj nanašala akože v pohode až na zapudrovanú pleť. No a toto akože tiež používam druhýkrát v živote, takže tiež na to ešte nemám úplne názor, ale ako vidí sa mi to byť celkom zaujímavý produkt, pretože kebyže to bola taká tá klasická krémová licenka, asi ma to nezaujíma, ale tým, že je taká pudrová, že ono to vytvorí taký matnejší efekt, je to podľa mňa dosť zaujímavé. Dobre, klasika, idem na tento svoj Skin Food Peach puder a nanesiem si ho pod oči. A je to asi zatiaľ najlepší zmatňujúci puder, aký som kedy mala. Ja už som to hovorila v niekoľkých videách. A čo som chcela ešte povedať teda k tomu, že bývame v dome. Tak ešte to ani nie je týždeň, čo sme tu. No a ešte nemáme urobené žalúzie ani nič také, čiže máme holé okná a ja sa líčim priamo pri okne a susedia oproti cez cestu majú bungalov. Čiže, a ja som na prvom poschodí, hej, čiže ja ako, oni ma geniálne vidia určite z okna. Si tak hovorím, že ty si teda pomyslia, že čo sa to sem prisťahovalo, že žena sa tam líči na foťák, akože
psycho. Nová doba. Na oči si dáva momentálne tento NYX Pigment Primer. Ešte som ho nikdy neskúšala dať si normálne pod tiene, ale tak je to podklad ako podklad, takže si myslím, že za to, že tam píšu pigmenty, že to neznamená, že to musí byť iba na pigmenty. No a klasika, čo robím vždy, že to zapudrujem nejakým telovým krémom a ja čo mám dnes? Zapudrujem to telovým tieňom a použijem tento z paletky od Dermacol, ktorý je jediný z tohto kvatra matný. Ináč ja som akože vôbec nevedela, že v tom obale sa toto skrýva zrkadlo, čo je úplne mega, aj to zrkadlo je celkom fajné. Tieto tiene Dermacol teda viacero blogeriek chválilo a ja som ich zatiaľ ani raz nevyskúšala. Ja som vlastne len teraz pred týmto videom strhávala z toho tú ochrannú nálepku, takže som veľmi zvedavá, aká tá paleta bude. Ďalej, čo sa týka matných tieňov, tak budem používať krátka tieto tienie z novej paletky Temptation od Maybelline. Tak neviem, či ste zaregistrovali, do konca mája prebieha hlasovanie v súťaži blogeroka. Ja veľmi pekne ďakujem za nomináciu. Hlasuje sa tento rok cez SMS-ky, čo je podľa mňa na jednej strane fajn, lebo minulý rok bolo hlasovanie cez maily a v podstate asi cez tie maily sa to dá dosť dobre odžubať. Minulý rok to bolo, pre tých, čo neviete, robené tak, že vždy tí blogeri, ktorí dosiahli najvyšší počet hlasov za daný mesiac, hlasoval sa vždy mesiac, tak sa dostali do top 10. Z top 10 už ich vyberala odborná porota. Čo je super, lebo aspoň tá porota prefiltruje vlastne niektoré tie baby, ktoré sa dostali do top 10 fakt skutočne len na základe toho, že vedeli nejako šikovne si nazbierať hlasy. No, čiže tento rok to urobili cez SMS-ky, čo je na jednej strane fajn, lebo SMS-ky sa podľa mňa dajú sa určite akože odžubať, ale tak je to ťažšie. Na druhej strane si myslím, že koľko fanúšikov bude posielať 50 centové SMS-ky. Tento rok to urobili tak, že vybere porota 6 báb s najväčším počtom hlasov a vlastne z nich vyberie potom to poradie. Takže je to také, ja neviem, no. Ono podľa mňa od začiatku by mala hodnotiť blogerov porota, lebo fanúšikovia, to je vždycky o tom, že ako je tá blogerka šikovná, ako má na to podľa mňa čas háňať tie hlasy. No a teda keď mám povedať pravdu, tak mne vlastne, ja však to vyhrala minulý rok, a akože ináč, že to už som počula od niektorých báb v mojej kategórii, že vôbec s tým nesúhlasia. Povedali to nepriamo, ale tak úplne to chápem. A ja neviem, ako keby ja som za to mohla, že mňa tá porota zvolila. Keď mám pravdu povedať, mne tá výhra nič neprinesla. Ja som mala od toho veľké očakávania, že teraz sa mi nahrnú spolupráce, neviem čo. A tie spolupráce prichádzali postupne, lenže ja som sa všetkých klientov pýtala, že či to na základe tej výhry a všetci povedali, že nie. Idem použiť tento najtmavší tieň do vonkajšieho kútika oka, ináč on má dosť také veľké trblietky v sebe, takže ináč ja už mám pocit, že mne úplne mrckavie to viečko. Bože, ja nechcem byť stará, ja nechcem stárnuť, prečo musíme stárnuť? Keď si kúkam niektoré fotky akože seba 5 rokov dozadu, ja normálne nechápem, že ako som mala mladú pleť. To som fakt nečakala, že to bude takto pekne pigmentovať. Akože ináč aj tie matné tiene z tej Maybelline paletky vypadajú celkom obstojne. Príde zaťažkávacia skúška, lebo idem do tej tyrkysovej, bože, to je nádherná farba, úplne ako náš pontiak. Olala! Tak toto je šupa. Tak teda táto paletka prekvapila. Akože s tieňmi je to podľa mňa v drogerkách tragické, takže toto je dosť dobré. Stále používam tie matné tiene z tej Maybelline paletky. Akože normálne sa mi vidí byť táto paleta lepšia ako tie všelijaké tie nudes, čo mali Maybelline. Ja som použila myslím, že raz jednu tú paletu a akože mala som chuť hodiť do koša, akože podľa mňa nie sú veľmi dobré. Ja idem do tejto čiernej z tej paletky, ja už som si ju trošku dala na spodné oko, som zistila, že som nenatáčala. A idem túto trošku urobiť takú rozmazanú linku, lebo sa mi to zdá byť také trošku málo, že by to chcelo trošku tmavosť pridať k mihalniciam. A klasickú nechcem robiť, lebo neviem. Ja mám ináč akože v poslednej dobe toho veľmi veľa, lebo sa mi to trošku viacej rozbehlo. Celý tento blogerský život. A na úkor toho, že mám prácu normálnu, mám muža, teraz sme sa sťahovali, ideme teraz na dovču, takže je, akože fakt je to problém to všetko skĺbovať a akože my máme s chlapom na seba denne 2 hodiny, lebo ja prídem z roboty, ja sa venujem blogu a skončím o 9, než sa osprchujem, tak akože o 10 si spolu sadneme na gauč a kecáme, takže je to také, no asi nemožno úplne ideálne. Do vnútorného kutika použijem toto od Dermacol. Tieto linky akože sú podľa mňa úplne super.
že do vnútorného kotika. Ja vôbec neviem, čo rozprávam podnej vodnej linky. Ja ich veľmi rada nosím aj ako klasické horné linky. Idem si dať túto, čo to je toto? Colossal Big Shot spirálu. Toto vyzerá dosť dobre ináč a to by som v živote na tú kevku netypla, že to bude tak dobre vypadať. No dobre, teraz prichádza najväčšia halu z tohto videa podľa mňa. A to je táto Tattoo Brow ceruzka, akože od Maybelline, ktorá je toto, neviem, či budete dobre vidieť, ale ono to má taký hrabličkový aplikátor. V živote som toto nedávala a neviem vôbec, či som si niekedy robila aj obočie s fixkou, takže toto celkom neviem, čo mám od toho očakávať. Bože, ja som si mala pozrieť najprv, že vôbec ako sa to má aplikovať. Bože, ale ja to obočie mám aké hrozné. Ešte, že idem aj ku kozmetičke za chvíľu, normálne asi ona keď to uvidí, tak mi to asi celé preškube. Bože, ja som si myslela, že ono to tak bude chlopky vytvárať, ale však ono, akože jak mne na to obočie proste zašiel trošku make-up aj púdor, tak to vôbec nechce chytať, mám dojem. No toto neviem, či ma bude baviť, takto sa tu ďubka teraz hodinu, než si urobím obočie. Takže toto asi odkladám. A som naspäť s ďalšou brow satin od Maybelline. A je to vlastne taký duoprodukt, na jednej strane máte vlastne pudrový a tieň a na druhej strane máte ceruzku, ktorá sa mi ale nepáči, že zastruhnutá do rovna, takže neviem vôbec týmto čo, ale tak tiež som toto v živote nepoužila, tak uvidíme. No neviem, či som s tým obočím úplne spokojná, ale budíš. A tiež idem prvýkrát použiť tento gel na obočie od Maybelline. Akože vravím, budem tu mať veľa ich produktov, lebo tak viete, že som s nimi začala spolupracovať. Stali sme vlastne blogerky Maybelline Kufri, kde bolo toho teda požehnanie a z toho som ja asi 95% produktov v živote nevyskúšala. No, ten vyzerá dosť dobre, lebo mi normálne vie tak postaviť tie chlopky a urobiť ich také huňaté. Inak ja som sa za posledné obdobie skoro vôbec ani neličila, fakt, že veľmi minimálne, lebo som na to vôbec nemala čas. Zoberiem si na to tento produkt od Alcina. Spravím, že toto mám také špinavé. Toto púdrové trio mám veľmi, veľmi rada na konturovanie. Mne sa totiž stáva, že keďže bývame pri Bratislave, tak ja si zvykam na to, že cesta do roboty ráno mi trvá 45 minút, tak som to minule tak riešila, že som si presne zbalila tieto, že púder, teda kontúry, licenku, rozjasňovač proste do auta a keď som dlho stála na červenej alebo v zapke, tak som si dorábala make-up, lebo však šetrím čas, nie? A potom vznikajú všetky tie fámy o pipinách proste v aute, čo sa líčia. Ja proste, ja len efektívne akože využívam čas. Ináč akože kocúr, ten bol úplne hotový roky, keď sme prišli do domu, lebo on ako bábetko vyrastal v dome, ale ho mali tiež v interiéri. Ako licenku použijem toto nové od L'Oreal Life's a Peach, ako je to veľmi teplý otieň na mňa. No, ale nepúšťali ho teda von a my sme ho zobrali ako mesačného. Skrátka tým, že vyrastal v byte, aj keď sme ho dávali strážiť, tak vždycky bol len v bytoch. A akože i keď bolo, že v trojizbových alebo väčších, ako sme mali my v Bratislave, tak on bol super, on bol práve že rád za veľký priestor a v našom byte to bolo aj vidieť, že on chudák, on nevie čo od radosti, že on sa tam nudil už, lebo on mal vyslovene len chodbu a obývačku, taký priestor na behanie a jednoducho my už sme to videli na ňom, že on je proste tam už unudený, on nevie čo so sebou, keď sme s ním prišli do domu. Akože on zaliezol pod gauč a on vyliezol až na druhý deň, akože v noci vyliezol, lebo z misky spapal veci. Vlastne ani ráno som ho nevidela, keď som išla do roboty, až potom tuším, keď som prišla z roboty, neviem, či nie až večer, že my sme nevedeli, že máme zviera doma proste, že sme si hovorili, že ty kokso, akože chudátko, že konečne má priestor a on hotový, ale už sa osmielil, už úplne dáva šprinty po schodov, všetko, takže chcelo to len deň a už je pán domu on. On totiž je zvyknutý aj na cesty autom, aj na to, že býva v iných priestoroch, lebo ja som o mačkách čítala, že oni proste sú v strese z toho, keď akože menia priestor. Takže ja som bola z toho zo začiatku aj taká, že kokso, že keď niekam pôjdeme, že kto nám ho bude strážiť, tak vždy chodí len na dve lokácie. Buď ho strážila kamoška, lenže žiaľ, tá je teraz tehotná a to je vtedy trošku neveľmi úplne ideálne, akože prichádza do kontaktu s mačkou. No, alebo bol u svokry a proste teraz tým, že tá kamoška je tehotná, svokra sa prerába byt a neviem čo, tak akož normálne sme mali halu, že čo s dovolenkou, ale tak chvála Bohu ho postrážia naši. Jak sa to teda hovorilo, nie, že mačky proste, že nemajú radi sťahovanie, on akože bol vždy v pohode. On dokonca som mala pocit, že vždy, keď sme ho boli zobrať z návštevy, teda že takto, že ho niekto strážil, že on doma normálne bol taký smutný, lebo vravím, vždy bol vo väčších bytoch, ako sme mali my.
Takže my si myslíme, že tento dom bude pre neho super, že on ešte trošku akože je taký, že keď prídeme domov, tak je zalezený, lebo nie je zvyknutý asi na ten zvuk, že vchodové dvere. Ale podľa mňa je to otázka času a za chvíľku nás zase bude chodiť strážiť k dverám, teda odprevádzať a vítať, jak tomu robil v byte. Ale vravím, on je úplne v pohode aj čo sa týka prenosu v aute, že on si akože chvíľku pomrnčí nejakých 15 minút, ale len mňauká, to je všetko, akože on vymňaukáva a potom ho to prejde a on v pohode je. Lebo teda počula som všelijaké storky, akože o zvieratách a cestovaní a to som normálne len čumila, že im tí zvieratá vracajú v autách a takto si hovorím, že ty kokos, tak akože, že to my sme asi lucky, alebo ja neviem, či je to fakt tým, že od malička proste my sme ho brali z dediny, ktorá je od Piešťa nejakých 20-25 minút, čiže do Piešťa vtedy cestoval autom, z Piešťa potom cestoval pol hodinu do Bratislavy, takže on jednoducho od malička akože bol zvyknutý. Takže on je, ja hovorím, že to je skôr pes ako mačka, akože on mi vôbec nepríde, že by mal nejakú tú mačaciu povahu. Ja fakt neviem, čo mne dneska je, ja vôbec neviem rozprávať. Akože to teraz bolo také okienko, že tí, čo nemajú radi mačky, dali oné hneď pretáčanie. A ináč rozmýšľam, že či urobím nejaké videjko, že nejaké tipy, že proste ako sme sa k nemu dostali, lebo a tak si myslím, že niektorých zvieracích fanatikov takéto veci zaujímajú. A ja si to pozriem, ja vždycky si pozriem všetky mačacie videá od Get the Look, lebo tiež ma to tak zaujíma, že ako to majú iní majitelia. A teraz idem použiť tento rúž od Maybelline, čo to je za odtieň 80, Fuller. Toto je jeden z nových odtieňov, ktorý mi prišiel. A fixačný spray idem použiť tento od Maybelline Setting Spray. No. Toto som zabudla, že ako je toto veľmi mokré. No na tú kameru sa vidím byť strašne bledučká, ale v realite mám dojem, že mám tak make-up dosť tmavý. Takže toto by bol finálny look. Ja ďakujem pekne, že ste sa so mnou dnes zličili, alebo že ste videli toto videjko. Ja sa budem tešiť teda na vás na budúce. Zatiaľ sa majte krásne a prajem vám pekné počasie a dobrú náladu. Čaute.